Milí moji, dúfam, že poznáte tento plagátik, tento vizuál. Edukačno-misijné centrum pripravilo, myslím, že veľmi zaujímavé a potrebné podujatie pre našich neordinovaných, duchovné cvičenia na pôde Evanjelického cirkevného zboru v Párnici. Duchovné cvičenia bude viesť senior Martin Chalúbka. Témou duchovných cvičení je dýchanie duše, čerstvé požehnanie z dávnej modlitby. Duchovné cvičenia sa budú týkať niektorých prozieb pánovej modlitby Otčenáš. Uskutočnia sa cez víkend 10. až 12. marca, teda na budúci víkend, a treba sa prihlásiť do 5. marca. Účastnícky poplatok je 75 eur. Veľmi vrelo vám toto podujatie odporúčam a ďakujem veľmi pekne organizátorom za jeho prípravu.